V tomto videu si povieme, ako vytvoríte užívateľa, ktorý by mohol ďalej spravovať administráciu web stránky a editovať jej obsah. Takže sme v administračnej časti, klikneme na kartu užívateľia. Otvorí sa nám jednak zoznam užívateľov. Po kliknutí na meno užívateľa je možné ho editovať. To znamená zmeniť meno užívateľa, zmeniť heslo, prípadne pridať heslo a pre nejakú evidenciu je možné zadať aj meno a priezvisko. Pre vytvorené nového užívateľa klikneme na odkaz pridať užívateľa a zadáme užívateľ skúška, password skúška, overenie hesla skúška, meno Matej, priezvisko napríklad moje. Máme uložiť, položka bola vytvorená, späť na užívateľa, okamžite sa zobrazil v zozname. Odhlásime sa, aby sme to pretestovali. Meno skúška, heslo skúška, prihlásiť a funguje.